Správy televízie Severka. Právo na prerokovanie vecí bez zbytočných prieťahov zaručuje ho aj Ústava Slovenskej republiky. Napriek tomu evidujú slovenské súdy stovky až tisícky sťažností na prieťahy v súdnych konaniach, teda na neprimerane dlhé súdne konania. Veľká časť sťažností skončí až na Ústavnom súde. Ten len v minulom roku uznal 212 porušení tohto práva a priznal vyplatenie odškodného vo výške viac ako 800 000 eur. Súdnictvo by malo byť garantom spravodlivosti. Právny štát je základom pre úspešné podnikanie. Je to na Slovensku naozaj tak? Keď človek sleduje politiku, tak jak sa ťahanice súdne riešia, tak ma to tak nejako odrádza od toho, aby som sa vrátila na súd. Nie všetky záležitosti sa dajú riešiť na súdoch s tým, že máte šancu na pozitívny výsledok. Každá kauza strašne dlho trvá. V Amerike vás odsúdia za 3 dni. A sedíte. Hej. A tuto 10 rokov a nič. Čo nedokážem zmeniť, tak to proste neriešim. A každý máme svoj život, takže neviem, neriešim to. Nikdy neodsudili nikoho. Rána v ráne oko nevykolie. To tu je tak u nás, v našom štáte. Publicistickú reláciu z cyklu Občania pre demokraciu na tému Súdy pod dohľadom uvedieme v piatok v premiérovom vysielaní o 18:20. Televízia Severka. To sú informácie z vášho mesta. Sledujte televíziu Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.